Mali by sme kúpiť nový gauč. Prečo? No, tá farba ma už nebaví a poťah ten je akože dosť zničený. Poťah je v 100% stave. Ale nehodí sa sem. Vyberala si ho pol roka? Áno, no vidíš, vtedy sa hodil. A odvtedy sme v obývačke nič nemenili? Kúpila som nový obraz. Tak chcem k nemu zladiť gauč. Kvôli obrazu chceš meniť gauč? Áno. Čo je to za obraz? No, tak je to skôr plakát. Taký plakátik. Plakátik? Ale je pekný. Máš zajtra čas? Na čo? No, pozrieť gauč. Nejdeme hneď? Dobre.